Refrakčné chyby oka máme krátkozrakosť, ďalekozrakosť a astigmatizmus. Krátkozrakosť je najčastejšia refrakčná chyba oka. V našej populácii sa vyskytuje asi u 30 % ľudí. Je to ochorenie, ktoré vedie, že pacienti nevidia dobre do diaľky. On vidí dobre aj bez okuliarov na čítanie, preto sa to volá krátkozrakosť. Ďalekozrakosť je, že pacient nevidí dobre ani na diaľku, ale ani na blízko. A astigmatizmus je nepravidelné zakrývenie rohovky, je to daná geneticky. No a musí nosiť špeciálne okuliare, ktoré vyrovnávajú to nepravidelné zakrývenie rohovky. Všetky tieto poruchy sa dajú operovať laserovou operáciou. Po skúsenostiach, ktoré máme dnes a že dneska tie lasery sú skutočne na veľmi vysokej technickej úrovni a že tých komplikácií je veľmi málo, dneska 99,9% si dáva operovať oči naraz. Je to komfortnejšie pre pacienta, pretože 1-2 dní po operácii on nevidí celkom, nemôže ísť do práce, má trošku aj bolestivosť, takže veľká väčšina pacientov si to chce urobiť naraz, trebárs dajme tomu stredu, štvrtok a v pondelok môže ísť do práce. Robíme tieto operácie od roku 1993. Ja som málo kedy videl tak šťastných a vďačných pacientov ako po týchto operáciách. Si predstavte, že pacient, celý život bol odkázaný na okuliare, keď zložil, nevidel nič a zrazu nemusí nosiť okuliare. To sú také zaujímavé historky, že pacient ráno, keď sa zobúdzal, prvé hmatal na nočný stolík, aby si nasadil okuliare a zrazu mi hovorí, teraz ja vstanem a ja nemusím nič hmatať, zrazu vidím, že je to krásne. Takže skutočne tie operácie tým, že tie lasery sú veľmi dokonalé, riziká sú zanedbateľné a tie výsledky sú veľmi dobré. Výška operácie záleží od mnoha faktorov, hlavne od hrúbky rohovky. Ak je rohovka tenká, dajú sa odstrániť len málo dioptrií. Ak je rohovka hrubá, tak sa dajú viac dioptrií. V priemere má rohovka okolo tých 500 až 600 mikrónov, čo zodpovedá tým, že by sme mu mohli odstrániť okolo 6-7 dioptrií.